Dobrý deň ľudia, dneska vám idem ukázať ale idem vám ukázať tú stránku na vytváranie 2D hry. Čiže ideme na Chrome mám tu, a ideme úplne na novo. Tak vyhľadáte Scratch a potom tuto je tá stránka. Stránka je veľmi dobrá, podľa mňa. Keď sa chceš naučiť robiť hry, tak môžeš, ale zase treba sa aj naučiť v tom programovať. Není to ako keby, že napíšeš a bude to tam. Čiže napríklad tuto ja spravím nový projekt a teraz sa vytvára, načítava tak. Takto to nebude vyzerať, ja mám add-on na toto tu stiahnuté, to teraz používam, ale u vás to bude vyzerať inak a jedine toto tu nebudete mať, toto a toto. Toto existuje aj toto, len si to treba vyhľadať niekde tu. Tak idem vám ukázať. Máme tu programovanie, tuto je vlajka a tuto dá, že keď sa ťukne vlajka, tak vtedy, čo ja viem, spraví toto, že sa, dajme, otočí 15 stupňov doprava. A teraz vždy, keď to ťuknem, tak sa otočí 15 stupňov doprava. Mačička! Dobre, a teraz, tuto vytváraš si veci, tuto je ako keby art. Tuto môžeš vytvárať hocičo. Tuto môžeš takto kresliť, tuto môžeš takto kresliť, blakadá, a môžeš aj iné farby, nie je toto jediná farba, no jasne. Toto je iba ukážka, zatiaľ to vyzerá hrozne. Ale môžete ozaj normálne, dobré hry vytvárať. Tak toto je iba ukážka, to vám chcem povedať. Tak môžem povedať, že toto je naozaj dobré na programovanie. No lebo to je jedine, čo to má robiť. Teraz idem vytvoriť takú maličkú hru. Bude to ako tá dinosaur hra, keď nebudeš mať internet, tak idem teraz vytvárať. Už nemusíte pozerať, ale keď chcete, môžete. Vytvorím dinosaura. Strašne mi to seká. Dinosaurus. Oh yeah, ten najlepší. Dáme ho na bielo. A pozadie to bude pekné šedé. Dobre, dáme to takto. A máme tu teraz dinosaura. Strašne mi to seká, ale že strašne. Ale asi preto, lebo natáčam. Tak ideme sem. A teraz tu máme. Inak, to nemusí byť po anglicky, teraz som si spomenul. To môžeš dať túto settings a language. A tuto je každý jeden jazyk. A myslím, že každý jeden. No nie každý jeden jazyk. Čiže je to aj slovenčina. Vidíš? Vľavo, vpravo. A možno to bude fungovať lepšie pre vás. Čiže teraz idem vytvoriť ten piesok, či čo to je. Ten bude tiež biely. A ten takto zostane. Teraz spravím aj kaktus. Oh my god, Spike! Čiže tu takto zmenšíme to. Áno! Ide! Čiže som vytvoril kaktus, je. 0. A ja chcem spraviť, aby tento kaktus sa hýbal sem a keď bude na tejto strane, tak sa vráti hneď sem a ide ďalej. A bude to nekonečné. Tak spravím takúto vec. Toto je ľahšia verzia, ktorú by ste nemali moc používať, lebo lepšie je používať zmene X na miesto klž sa. Takže ja použijem klžiť sa, kaktus dáme
úplne tam. Nechce ísť, nevadí. Spravíme neviditeľnú kocku, ktorá bude takto veľká a dáme ju sem. Teraz nám to dovolí. Vidíš? A už není vidno. Dobre, čiže dám skoč na toto. A dám to, čo bolo. Čakaj, čo? Aha. To bol WhatsApp, som sa zlakol. Dobre, čiže teraz toto dáme mínus. Funguje to, čiže dáme minus 3, 2, 6. Dáme to za 3 sekundy, tam bude. A teraz to pôjde tak. Ale my chceme, aby to išlo do nekonečna. Čiže dáme opakuj stále okolo toho. A teraz to bude opakovať stále. Skočíš akože. A teraz to bude navždy. Teraz ideme vytvoriť skákajúce blbosti. Tak dáme, že keď začne, tak tak dáme opakuj stále. Ak pôjdeme sem, zisťovanie, ak stlačíme medzerník, tak sa stane to, že postava sa postava sa klzne, bude na 70. Dáme ho sem. Bude sa kložiť, o koľko bude trebal? Dáme to až sem, čiže 104. Čiže dáme 104. A teraz, vždy, ak stlačíme medzerník, tak pôjde, ale chceme, aby išiel dole, čiže ho takto vrátime a dáme minus 70, ako máme tu. Ťukneme a habrakadabra skáčeme. Ale chceme, aby trošku zostal vo vzduchu. Tak keď chceme, tak dáme čakaj 0,5 sekúnd. A dáme to medzi týmto a týmto. A teraz máme hotovú dinosauriu hru. Hop a hop. Hop a hop. Lenže zatiaľ nemáme ako umrieť. Tak to spravíme. Čiže ideme ešte sem. Toto môžeme skopírovať a dať ešte sem. Čiže opakuj, ak stále. Ak sa chytá postaviť 2, no to by sme mohli pomenovať, že zem a kaktus. To si nevšimajte. A teraz, ak sa dotýkaš kaktusa, tak vytvoríme novú vec a to bude sa volať prehral si bude lekať. Teraz už natáčam viac než 9 minút. Čiže to dáme sem a to skryjeme. A keď sa to stane, tak vylíš správu a správa sa bude volať umrel som. Dáme ok a teraz máme správu umrel som. Čiže, a aby to nesekalo strašne, tak dáme zastav všetko, ale ešte sem dáme, že keď pri prijatí správy umrel som, tak sa ukáže. Ale my nechceme. Nechceme, aby to tam zostalo, aj keď si neprehral. Čiže spravíme to, že pri kliknutí ho skryjeme. Áno, on nemá byť vo vzduchu. Boing. Toto chcem, padanie chcem trošku zrýchliť. Prehral som, ajajaj. Dobre, ale chceme, aby keď skočí, tak aby aj skočil tu, lebo nechceme, aby takto zostal vo vzduchu, keď začneme ešte raz. Čiže teraz je na zemi a máme hotovú hru. Tak dúfam, že to nejako pomohlo s niečím. Ale nemusí to byť iba dinosaura hra, to môže spraviť hocičo. Akože je to nuda, tak môžeme tam pridať skóre. Takže koľko kaktusov si preskočil. Čiže ideme. Ideme sem a spravíme. Dáme novú premenu. Volá sa to preskočil kaktus. Takto. Dobre. A teraz vždy keď začneme, tak nastavíme preskočil kaktus na 0. A keď toto pôjde, tak dáme, že preskočil kaktus o 1. Tak zmeňme preskočil kaktus o 1. Jeden kaktus som preskočil, druhý kaktus som preskočil, tretí kaktus som preskočil a tak.
chceme mať aj high score, čiže pokúsim sa porozmýšľať, ako to spraviť. Už mám nápad, tak keď zistíme, dáme novú premenu, high score, preskočil kaktus, takto. Tak vždy, keď dostaneš umrel som pri prijatí správy, tak nastav toto na preskočil kaktus. Lenže toto nebude až tak dobre fungovať. Lebo, áno, zatiaľ to funguje a máme high score. Lenže keď tam 0, to sa nemá nastaviť na 0. Ale to je zasa chyba tohto kaktusu. Lebo ja mám aj skočiť hneď na začiatku. Toto nechceme. Tak toto máme dať sem. A teraz by to malo byť opravené. Prehral som? A dvakrát prehrajem, to už neviem, čo sa deje. Tak pre istotu tu dáme, že 0 a tak. 1, 2, 3. Dobre, prehral som. Prehral som ešte raz. A potom to nastaví na 0, ale ja nechcem prehrať ešte raz. Čo sa deje? No, že tu je problém ten, že ono sa to nastaví na 0, ale my chceme, aby to bolo to najvyššie, čo sa stalo. Mám nápad, že ak tuto máme operácie. Ak preskočil kaktus, je menej... Nie. Ak preskočil kaktus, je menej než high score. Čakaj, nie, mal som to správne. Tak ak preskočil high score, má viac než... Preskočil kaktus, má viac než high score, tak vtedy nastav preskočil kaktus na high score. Teraz skúsme. Dajme nový high score, že 1. Wow, dal som nový high score. Dám nový high score, 1. A tá 1 zostane. Čiže máme 1, ale high score sa nebude meniť, dokým umrieš. Čiže zatiaľ máš 2, ale 1. A gratulujem, máš hotovú dinosauriu hru. Pomenujem ju Dino Machula. A pôjdem sem. A pomenujem toto. Bol real na Scratch. Sám. Čiže teraz tu mám novú hru. A idem share. Čiže zdieľaj. A teraz to mám hotové. Juhu. Aby ste našli hru, choďte na kanál Goody13, že Goody13. A dáte, že profily. A tuto mám ja. A potom tuto nájdete Dino Machuľa. A potom Habraka, Dabraka, Fidliky, Dú. Keď sa toto natíža, tak môžete hrať. Zabudol som pripnúť, že cekni medzeru, aby si skákal. Čiže to je asi všetko. Tak majte sa. Jednak ten high score sa neuloží, čiže keď odídeš a vráti sa, tak smola, high score je už 0. Smutné. Ale dá sa to nejako opraviť, ale to už je komplikovanejšie. Dovidenia, majte sa.